Som hamblivý. No, ale prekonať sa, to je výzva. Vedia som, že tebe sa to bude páčiť. Dobre, ale len do slipov. O to by som ťa poprosil. Takže chlapi do slipov, babi do nohavič. No určite. No, dobre, môžete si nechať podprsenky. Takže aha, na koho fľaša ukáže, musí si dať dolu jeden kus oblečenia. Začínam. To čo je? Čo? Hovoril som ti, že sme hrávali každý piatok. Ideš.